Dnes vám predstavíme dva úplne odlišné svety. Svet rodiny Cínovcov a svet rodiny Danihelovcov. Toto sú Cínovci. Manžel Robert, 12-ročná dcéra Anička, 22-ročný syn Tomáš a jeho tehotná 17-ročná nevesta Ivetka. A napokon mama Mariana, ktorá rodinu na týždeň opustí. Na druhej strane je tu rodina Danihelovcov. 28-ročný Martin a 30-ročná Zuzana sú manželia už 8 rokov. Spolu majú 4 deti. Najstarší Martin je prváčik, o rok mladší je 5-ročný Dominik, potom 3-ročný Alex a najmladšia 1,5-ročná Vaneska. Manželky oboch rodín sa rozhodli zameniť svoje pohodlie za novú skúsenosť v rodine na opačnom konci republiky. Táto skúsenosť však bude pre obe strany možno bolestnejšia, ako si predstavovali. Vítajte v Stakčíne, v malebnej dedinke za Sninou blízko ukrajinských hraníc, tam, kde sa aj líšky boja otáčať, žije idylická rómska rodina Cínovcov. Aj pre samotný štáb bolo prekvapením, že rómska osada môže vyzerať aj takto. A tu ich už máme, sporiadanú rodinku Cínovcov. Mamina, gazda, dcéra, tehotná nevesta a budúci otec Tomáš. Ja mám strašne dobré deti. Strašne sú dobre vychované. Nie sú také, že by papuľovali, že by boli drze, hej. Toto není. Ja mám peknú rodinu. A viete, že u nás názve dajú znamená ktoré z Rusnácky. My síce takto nerozprávame, ale môžeme. Hoci mama je spokojná, otec Robert možno až tak spokojný nie je. Na svojej rodine, čo by som menil? Možná prístup syna k práci troška. Sice pracuje, nemôžem povedať, ale myslím, že tá jeho aktivita by mohla byť ešte väčšia. Syn pracuje v otcovej firme a tehotná nevesta pomáha mamine Mariane s chodom domácnosti. Ja som z Ukrajiny, hej, ale to mesto, co bývam, tam sú Maďari. Tak doma rodičmi som furt rozprávala po maďarsky. Ten slovenský jazyk, také tam chybu zrobím, hej, ale snažím sa dajak. No a mám aj seba hodnotiť. Najskôr sa radšej spýtajme Mariany. Manžel je kľudná, že pochopí, pomôže, poľutuje, že je dobrá povaha. Neviem, no tak ja si myslím, že som taký alkoholik, hej, že žijem prácou. Chcem, aby sa mala rodina veľmi dobre, nie dobre, ale veľmi dobre. Pracovitý Róm Robert je podnikateľ, majiteľ 2 stavebných firiem. Viete, ak bude sedieť doma, tak z toho nevysedíme, ako nevyšedzi, tak nič, no, že proste musí do práce. Budem mať problém s tým, že ona je veľmi pedantná na čistotu a ja si myslím, že keď sa dostane niekde, kde toto neudržujú, tak si myslím, že s tým bude mať ona problém. Tak musím to zvládnuť. Si myslím, že nemám strach od práce, práve že som na to zvyknutá. To, čo však Marianu pri výmene postretne, zásadne prekročí hranice jej očakávania. Tak mi takým spôsobom akoby vyhrožovala, hej, že ja dostanem nejakú symetriku a budem si ju viac vážitý. No tak ja neviem, no tak si myslím, že už som starý koň a že nič nového ma nenaučia. No uvidíme, ako to dopadne. Mám strach, to je jasné, že mám strach. Od začiatku som bola ako frajerka, hej, že idem do toho, idem a jak prišlo k tomu, a už som včera mala večer strach. Nachádzame sa pri Nových Zámkoch v dedinke Nový Svet. V tomto majeri žije rodina Danihelovcov spolu so svojimi 4 deťmi. Ideme sa snažiť spustiť vodu. Hneď pri prvej návšteve sme rodinu zastihli pri riešení problému s vodou. Kým inde stačí otočiť kohútikom, Danihelovci to riešia rituálom so šrobovákom a skákaním z okna. Ide už normálne. Áno, Hej. tak poď dole. Ja som vedavý, jak nová mamička zvládne ten skok cez okno. No, pusť. Ona všetko spraví, od elektriky až po, ja neviem čo. Elektrikár, keď to počul, tak sa chytal za hlavu. A my sa pripájame k elektrikárovi.
Ideme vám predstaviť naše deti. Ideme od najstaršieho. Ja som Nostra. Jak sa volíš? Martin. Áno, koľko máš rokov? No, skús, Martinko. 7. Perfektné. Potom je tuto. Ako sa voláš? Povedz tam deti. Dominik. Dominik je zo všetkých detí najbystrejší a najstarostlivejší. Alexander je v rodine známy citlivým vzťahom k zvieratkám a tým, že nikdy nenosí papuče. Všetko chce vidieť a tak? Ježiš, pomaly! Alexander! Toto je Vaneska, má rok a pol. Najmladší poklad našej rodiny. Posledné 2 fotky, čo nám ostali. Chovaj pekne do tašky, žiadne ževenku, lebo ťa otočím na pol ceste. Zuzanka sa už pomaličky balí a chystá sa na presun z Nového sveta na ďaleký východ. Poď na toto. A ako vlastne doteraz žila rodina Danihelovcov? Niekto si povie, žijeme na hranici. Ale deti sú po zdravotnej a fyzickej stránke úplne v poriadku, však chodia na kontroly, však doktorka by musela upovedomiť, keby bolo niečo zlé, sociálku, ale všetko je v poriadku. Oni už nevedia, čo majú nájsť, tak idú po nás, jak je možné. A čomu zmysluplnému sa venuje Martin, kým jeho žena kmitá v domácnosti? Ja si takto chytím ovládač a prepí. Ja nemusím byť tým. Tak to je s rukami, to mi je jedno. Aké sú Zuzanine očakávania? Neprijalo by som asi cigánsku osadu. Keby ste ju tam dali niekam, do nejakej rómskej rodiny, tak sa zbalí, otočí, uteče preč, ide preč. Ani minútu by tam neostala. To ja garantujem. Mne sa na nich nepáči to, že majú zdravé ruky, zdravé nohy a nejdú robiť. A dostávajú peniaze. Boha, však oni dostanú byty za 1 euro, ako bolo včera na Markíze, tuším, že to bolo. Dostanú byty za 1 euro. Pre Boha, však oni sa ešte sťažujú, že musíme to Veď tak aj žiješ, Martin. spraviť. Ani toto pre Boha, však ja by som bol šťastný jak pes, keby som dostal byt za 1 euro. A Zuzana nám predstavuje ďalšiu časť ich domova. Moja slavná kúpeľka, už som ju trošku prerobila sama, ale ináč predtým bola v katastrofálnom stave. Nová mamina, čo sem príde, tak bude mať problémy úplne so všetkým. Pretože toto, jak budete môcť vidieť, toto nie sú normálne podmienky. Lebo dali sme tam kyblík proste, aby to všetko nešlo do žumpy. Takže vždycky, keď ide na záchod, kyblík sa vylieva. Tam nemôže ísť nič dole, lebo tuto to vyrazí. A tu vykali a všetko jej vyjde hore. To nie je, že my by sme jej sťažovali alebo niečo. To je úplne bežný normálny život, čo robí moja manželka každý deň. To isté bude robiť aj ona. A ešte bude mať tú výhodu, že ja jej občas pomôžem. Ináč ja musím povedať, že ja proste sedím vyložené nohy a ako manželka skáče okolo všetkého. Si frajer, Martin? Jak vidíte, boiler je pokazený, takže teplú vodu mať nebude, jedine keď si zohreje. Alebo potom sa kúpať v tejto vaničke. Tejto malinkej ružovej, či fialovej, či aká to je vanička. Takže to bude veľká sranda. Toto ju čaká. To určite ju dneska aj čaká, bude musieť vymeniť vodu a vypnať to. Určite ju to dneska aj čaká, tak počítam. Pri najlepšom tak o 1 ráno pôjde spať. A o 5 už musí byť hore. Takže to bude. Žúžo. Len aby si sa nečudoval. Neviem, tento život je už taký... aký som si zobrala, takže... neviem, či by sa malo niečo meniť. Len aby nosili tie papuče henty. No, ja som nebola od detí nikdy takto dlho preč. Najviac som bola vždycky, keď som bola v pôrodnici, tak 4 dni. Na cestu do neznáma sa chystá aj Mariana. Tak, pobalila som si aj teplé veci. Tento kabát si dáš, lebo ktorú bundu si bereš? Martin, ja neviem, kam idem, takže berem si obidve na seba. Na čo, zober si toto si daj na seba a hen tú bundu, keď tam niečo náhodou budeš robiť. Neviem, kam idem, tak proste musím všetko. Akurát čižmy si zoberem. Očistila som si ich, ale čo mám robiť? Ty ma počúvaš, čo som ti povedal? Čo? Že si zober aj hen tú bielu kabát. Zip som si tam neurobila, takže si ho neberem.
som pobalená, môžeme vyraziť. Mariana, keby si ty vedela, kam ideš, tak si zoberieš len malý ruksak a gumené rukavice. Vyson látášok, Mariana. Už nemôžeš, už má smolu, keď sa chceš otočiť. Pozrite to za nás. Obe ženy sa rozhodli prerušiť kontakt so svojimi najbližšími na celých 6 dní. Hneď za dverami vlastného domu ich čakajú nové zážitky. Ahoj. Samo to najmenšiemu. Vydrž to. S mamou Marianou sa lúči celá dedina. So Zuzanou sa síce lúči menej početná skupina, ale lúčenie je o to intenzívnejšie. Ahoj, utekaj s nimi na včer. Poďte ešte s nimi. No, tak kam to asi bude? Cesta je dlhá, zasnežená, tajomná a nekonečná. Ale Zuzana napriek tomu prejaví zmysel pre orientáciu. Vy ma ťaháte až na hranice? No, cesta bola katastrofa, to je pravda. Ešte dobre, že sme tak došli. Tak teším sa na to. Uvidím svoju druhú rodinku. Zuzana konečne dorazila do cieľa. V zatiaľ prázdnom baráku má možnosť zmapovať si svoje budúce bydlisko a to bez prítomnosti jej obyvateľov. Kúpeľňa, sprchový kút, pračka. Tá bude mať radosti u nás. Na svoje nové pôsobisko dorazila aj Mariana. Napriek hlbokej tme sa jej už po otvorení vonkajšej bránky zmocňuje nepríjemné tušenie. To sa neskôr premení do hororového stavu. Ďalšia kuchyňa. Prekvapenia čakajú aj Zuzanu. Čo ma čaká? Nasledujúce momenty nepotrebujú komentár a zdá iba jedno slovo. Zhrozenie. I've been walking in the same way as I did. I'm missing out the cracks in the pavement. Zase urobím keksy. Ježiši Maria. 200 €. Is there anyone I could call? No one, thank you, please, madam. I ain't low. Takže dúfam, že toto pani zvládne u nás. Že ju tam porad Pepka nechytí. Zuzana má výnimočne pravdu. Mariana nemá ďaleko od Pepky. Vítaj u nás, nová manželka. Dovol, aby som ťa privítala v tvojom novom dome. Čo sa týka upratovania, treba pravidelne umývať kúpeľňu, utierať prach, vysávať, umývať schody a zametať kotolňu. Ďalší šok čaká Marianu po príchode do jej spálne. Všetky dni musíš vstávať o 6:30. Wow. Proste neprestavovala som ja toto tu. Manželovi se pripravíš kávu a rodine raňajky. Hovorím, že ja som nechcela ísť do luxusu, ale nie toto tu. Ani spať, ani kúpať, jak by ste vy tu boli.
vás, jak by se to bolo, aspoň by to byť teplo by to bolo. Spali by ste vy tu. Úprimne tak si povieme. A prichádza k prvému kontaktu Zuzany s jej novou rodinou. Večer. Tak, ja sa volám Robert, som otec, vítame vás u nás. Cítite sa tu ako doma. Manička. Ja som Zuzana. Ja som Iveta. Zuzana. Ja som Tomáš, syn. Zuzana. Dobrý. Večer. Dobre. Dobrý. Takže ja som Martin. Toto sú moje deti. Toto je najstarší Martinko. On má 7 rokov. Čo povieš? Dobre. Boli ste prekvapené, že idete do rómskej rodiny, alebo teraz, keď ste nás videli? Nie, až teraz. Ako otvorene vám poviem, že bala som sa ísť do rómskej rodiny. Hej. Ja dúfam, že budeme spolu dobre vychádzať. Vidím, že na výzor ste príjemná pani. Uvidíme, jak to povede. Ja si myslím, že keď máte nejaké špatné skúsenosti s Romami, tak tu ich teraz zmeníte. Lebo to sú iní Romové. Ja si poviem to tak, hej, každý žijeme bedne, hej, bo vyzím, chodzím, hej. Ja som tiež žila bedne. Ale vieš, jak teplo a vodu nemáš v kyži, to není už život. A ešte otázka, vy máte dom alebo byt? Nie je v dome, ale ten dom zatiaľ nie je ešte náš. Je moje deti a proste ten dom je v desolatnom stave. Proste neviem teraz, ak manželka nie je technický typ, tak neviem, jak si tam pomôžu. Lebo teraz zamrzá voda tam. Nemusí byť luxusná vanna, alebo luxusné umývadlo, hej? Dostatočný rozpočet? No, som prekvapená, lebo pani bude mať oveľa menší. My proste, koľko máme, z toho musíme vyžiť a to je strašne málo, takže dúfam, že to tak tam vydrží. No, koľko bude mať asi manželka? 20 eur. Na týždeň? Tak my žijeme. Aj. Teraz mám také výčitky svedomia. Ja som človek, ktorý prvý jej povedal áno, aj do toho ide. Počítam s tým, že pondelok sa vráti. No, manžel tiež hovoril, že druhá strana to moc nezvládne. Si myslím, že to nevydrží. A varíte rada? Veľmi rada. A viete variť? Samozrejme. Tak si myslím, že si budeme rozumieť. Marianin šok z nového domova bol taký veľký, že noc strávila radšej v hoteli. Včera som odišla na hotel a som si povedala, že odchádzam. Ale som si sadla a rozdumujem nad deťmi. Že čo bude s deťmi? Ona odišla, deti potrebujú pomoc. Len som pre deti ostala tu. Ešte spí. Plán je dostať ju konečne do čistého. Aby ten dom bol v pôvodnom stave a nie na jej prostredie sa dať. Ja neviem si predstaviť, že by som ja tak deti vychovala bez vody, bez tepla, proste bez ničoho. To není život podľa mňa. Podľa mňa to není život. To je trapenie. Rodina Cínových sa rozhodla Zuzane razantne vysvetliť pravidlá ich spolužitia. Problém však nebol v tom, že Zuzana si schrupla až do 10. Si prišla k nám, trošku iný vzduch si tu zmenila. Nechcem naznačovať nič proti tebe, hej. Ako nič, ja mám proti tebe všetko. Ale trošku to nemusíme nejak vyriešiť. Hej, môj návrh je takýto, že Iveta ti požičia nejaký domáci úbor. Tvoje veci všetky vyperieme. Hej. Okolo 5. manžel sadá za televízor a sleduje telenovelu. Tá žena by mohla sednúť, pozerať tú telenovelu a nie, že by ona išla rúbať drevo. Požičiame ti nejaké spreje a tak ďalej, tu kočky zariadia, hej. A normálne pokračujeme ďalej, ja v tom nič špatné nevidím, hej. Ja neviem, ty to asi necítiš, hej, není to možná tvoja vina, je to vina teraz manžela, hej, že ti nezabezpečí dosť prostriedkov k tomu, aby si mohla udržiavať. Ja som jej to vysvetľoval, že iný my ti proste nechceme vôbec nejakým štýlom ublížiť, hej, Zuzka?
jak ona si zariadila život, rodinu proste. Jak to, co ona je tu, koň alebo čo, ja nevychápem toto. Ty pôjdeš do kúpeľne, rozvlečeš sa, osprchuješ, ovlečeš, vyperie sa to a pak bude OK, hej? Dobre, ideme na to. Tak toto bola silná káva. Bol by veľký problém, že by si nechala oprať tie veci a nevykúpala sa. Som bol pevne rozhodnutý, že by som sa do nej pustil ja. Lebo ja som to cítil celú noc. Preto som nemohol spať. Cítil celú noc. Celú noc. Pod nosom som to mal tú voňu, pod nosom. Ja som myslel, ako, že ja smrdím. Jak to, a Iveta... A znáš, čo som zrobil ja v noci? Išiel som si umyť fúzy. Ja som stále cítil, tak som išiel v noci a ja som si umyl fúzy. Kúpaním mi zvyčajne pomáha manžel. No, konečne, že dá čo robí. Hygienické návyky boli skutočne až také rozdielne, že sa Zuzanine oblečenie muselo okamžite skontaktovať s práčkou. Práčku. To on ti vtačí aj sebe na púšte. Ja ju nepoznám, tú ženu, ale ľutujem ju, ale za všetko môže ona sama. Že ona si tak muža vychovala. To není chlap. To není chlap. Tak. Tu akurát je jedna v mrazáku. V mrazáku není nič. To salámu netreba dať nazad do chladničky. No jasné, len ja som nechával vonku kvôli rozmrazeniu, lebo bola zamrznutá. Zamrznutá v mrazničke bola? Ne, v hladničke, normálne v hladničke. V hladničke a mrazne. Mrazí, no. Aha, mrazí, hej. Tam potom manželka pripravila nejaké mäso, neviem, či sa z toho bude dať, ale asi tie gulky sa budú dať z toho spraviť. A kde máš papučky? Počkaj. Toto co? Z toho sa robí, ešte aj strúhanka, tam z toho sa robí tie gulky, viete, čo ide doplnené papriky. Do tej papriky, čo sa dáva, ale manželka odbreň gulky. Gule. Skúšime to, no. No, tak sa idú robiť gule. Určite tak naberiem aj čaj. Všimnite si, ako najstarší Martinko naberá čaj pre malú Vanesku. Rukami, s ktorými sa predtým hral s mačkou. Zuzana si zatiaľ v tichosti vychutnáva neskorú raňajšiu kávičku, vykúpaná v požičaných veciach. Tak ja som stal o 7:00. Zapadol som. No, dievčatá na mňa ako neskôr stali. Máme skoro obed, Zuzá. Nemáte fotku od manželky? Fotku manželkinu? Buďte také dobré, dajte, ukáž mi ju. Ja som na ňu strašne zvedavá. Tu mladá, hej? No. Svadobné má so sebou manželka. Svadobné so sebou má. A to tak vyzerá, jak teraz. A už zmenila še. Chudšia. Ona mala anorexiu mala. Bola kedy ešte dávnejšie, to sme ešte spolu nežili. Ty nerenejkuješ? Nie. Jak to? Raňajky je základ, to musí byť. Dneska máme opustené, zajtra už dúfam, že sa zlepší, Zuzka. Jasné, veď. Bol to dosť veľký šok, to prostredie. Prečo šok? Nepáči sa ti u nás? Páči. Je to iné, než u teba doma? Je to oveľa iné, jak u mňa doma a proste to prostredie. Vieš, Ja som dávno takto dlho nespala. Aha. Dávno. No mne bolo divné, že si hovorila, že doma stávaš o 5:00. Jasné. A tu si pochrumkala dneska. To bol normálne šok. A ideme naspäť k Danihelovcom. Gule treba už len dochutiť. Áno, ingredienciami z týchto chutných dolzičiek. Ešte musím povedať, že lepšie to spravila, jak moja žena. No dobre, ja idem rozbiť tú jednu skriň. A keďže treba prikúriť, za obeť padne jedna z posledných častí nábytku.
Tu Martin v plnej miere preukázal svoju zručnosť a praktickosť. Priložil som. Priložil. Na to. Nie, nemusím ho dávať do kotla. To som priložil. No. Zvedavý, jak v tomto smrade budem trať. Sereme na takú robotu. To bude stačiť sa tak soliť. Ježišmarja, no, on si potom vypýta, keď ide. Dobre, dobre. A druhý môžem po 4 dať? Môžete, no, kľudne. Prečo nechceš? Párok není, párok kúpime zajtra. No, Alex hovoril fuj a už chaluje. Ale fuj. No a ty si koľko prosíš? Ja tak decentne. Tak, už to stačí. Tak zajtra by ste mali ísť do Polska na nákup s otcom? Nedeľa večer u Cínových. Žiaden občiansky doklady? Nie, no, tam už sú otvorené hranice, Európska únia, takže nikto nepotrebuje. Maximálne, keď ťa zastaví polská polícia, tak bude chcieť doklad totožnosti nejaký, hej? Takže v prípade občiansky preukaz mu ukážeš. A oni ešte dobe pýtajú si od polujazca, kto sedí v aute občiansky preukazy. Ale nech to bude v pohode. Občiansky ako máš v pohode, ne? No, nemám až tak v pohode. Čo, ako tam máš fotku nedobrou, niečo také? Hej. Nepodobal sa na tejto fotku? Je tam polovica mňa, ale to je asi tak všetko. Preto sa pýtam. Že len polovicu fotky máš? No. Tak to asi bude problém. Je Polsko Jak v dnešnej dobe nemôžu mať v poriadku doklady? No tak povedz svoj názor na toho človeka, že nemá doklady v poriadku. Ja už neviem, čo mám povedať, aký mám mať názor na nich. Áno, tomu sa dá ťažko uveriť. No ale keď nemá doklady v poriadku, to znamená, že nemôže nikde na úrad nič vybavovať. Nie. To je katastrofa. Tak keby si nemala občiansky preukaz, lebo tu ti nikto nepovie, že to si ty, to spíš, ako nechcem ťa uraziť, ale spíš, aký je chlap. Hej, teraz ako prípada mi toto polovica plus vlasy, tak to je nejaký chlap. Keby to bol tvoj manžel, to hovorím. Keby to bol tvoj manžel, tak áno, by som typoval, že to je on. Ale keď to ukáže, že to si ty, ako to nikto ti neuverí, že to si ty. Hej, kvôli tomu to sa pýtam. Rozumieš, to si ako, podľa mňa by bol problém docela. Slnko nad novým svetom pomaličky zapadá. Na okne krásna zimná dekorácia a vnútri sa už chystá veľké kúpanie. Dám to na chvíľu na ohrievač. Je mokrá? Ono to bolo v kúpeľni, nie. Studená. Ináč oblečené mala, vykynula všetko. Opa, jaká si čítá. No. Mariana sa v zúfalstve rozhodne prehovoriť do duše najskôr malému Martinovi, potom veľkému. Ponožky nemá čisté. Ponožky si nedávaj. Ponožky nevoč. Ty si pošiel vonku s ponožkami. Už budem v posteli. Musíš si proste zobrať do hlavy a povedať, ja už tak ďalej nebudem žiť. To som si povedala a preto som začal robiť tie kroky. Ty, ak by si videl u nás, jak žijú Romovia, nepovedal by si. Povedal by si, že tu žijú panové, jakže ho tomu hovorí, panové. Ty si mladý, čom by si ty tak žil? Ukáž ľuďom, áno, že si schopný dať co urobiť. Chceš mať, chceš žiť pre deti, chceš že bez ženu, že by ste spolu tak boli. Tak aspoň kúščok dať co lepšie. Nebola som už ďalej. Ja nehovorím, že by si mal neznám čo, hej, ale proste zlepšiť toto tu teraz. Zlepšiť. Ty tu sama nezvládneš aj rodinu, aj tieto veci okolo domu, a ešte aj premýšľať nad tým, kde peniaze. Proste musia tie úlohy byť rozdelené. Tak musíš ty na to buď. Ty sa postav na nohy a buď s chlopom a proste áno, dokáž, že znám sa postarať o svoju rodinu. Chodiak
ale znam. Po pucungu Martin ukladá deti na spánok. Idú spať v tom istom oblečení, v akom behali celý deň. A čo na to druhá strana? A preto ja ti chcem tiež pomôcť. Som ti hovoril, keď ho prinútiš, dokážem mu ponúknuť pracovné miesto z jara a garantujem ti, že si zarobí pekné peniaze, ale musí chcieť. Ten ženu naspäť. A skús sa zamyslieť nad tým, či on ťa má ozaj úprimne rád. Nemá ťa len kvôli tomu, aby sa oňhom niekto postaral? To je úplne iné, to je ťažké, keď tu není. Ona sa o mňa starala, ja som sa mal jak prasa v žite. Ja som bol jak král pri nej. Myslela som si, že tento čas prejde, proste nebudem ani vedieť, jak bude zase s nimi v tom mojom živote, ale... Nový deň v novom svete. Ráno sa ide do školy. Mariana prichádza vyzdvihnúť malého Martina. Dobrý ránko vám praje. Už si oblečený. No, ukadia. Zaklo. Čau. A papučky? Papučky, kde máš? Máte peniaze na autobusku, musíte mu kúpiť politrovú malinovku a pero. Pero? Lebo neviem, kam dal pero. Tuto u Subího sa to všetko kúpi. On sa nesmie mať väčšiu ako politrovú, lebo potom deti oblieva v škole. Učiteľka napísala. A Alex konečne našiel svoje papučky. Daj mi pusu, do školy. Daj mi pusu, ja ti dám také... Aj tu. Martin chodí do školy v Šuranoch, čo je asi 4 kilometre od jeho domova. Rukavici nemáš. Teta ti nešto kúpi, hej? Dobre? Jedno pero. Tak, slušne, ukážte. Počas Martinovho vyučovania ide Mariana nakúpiť všetko potrebné pre domácnosť. 20-eurovú týždennú taxu minula na jeden nákup. Tak možno ani nepoznajú, co to je banán, čo také. U Danihelovcov sa dnes chystá obed, aký už dávno nie. Tomu asi saláty tu robíme. To nám robíte druhé Vianoce. Čo? To nám robíte druhé Vianoce. Ale... Takéto honostné jedlo, ako málo meso kurá, takéto honostné jedlo, rybu a takéto máme na Vianoce. A to vďaka len mojej babke, čo ma vychovala. Len vďaka nim, inak sme na to nemali. Toho najhoršieho, jak sme žili predtým, tak sme sa dostali. Myslím si, že jak sme žili predtým, tak žijeme lepšie. O niečo, nehovorím, že to je úplne dobré, ale o niečo žijeme lepšie. Tak to si potom nevieme predstaviť, ako ste žili predtým. Oveľa veselšie je zatiaľ u Cínových, kde Robert pozval blízku rodinu na malé, tiché posedenie. Tak, a prichádza deň zmeny pravidiel. Aj keď u Danihelovcov prišlo k zmene hneď od začiatku, Mariana chce Martinovi zdvihnúť sebavedomie. Pomáhaš mi strašne. Že si mi pomáhal. Ešte nikto nepovedal. No, to sa mi ľúbi. Lebo toto, co tvoja manželka napísala, vieš, tak som myslela, že všetko ona. Ale zvládaš to pekne. Čo nie som zvyknutý. Aj mne pomáhaš. Toto sa mi od tebe ľúbi strašne. Hej, som spokojná s tebou. A jak aj odídem,
že by to tak ostalo. Ostane. A ostane to tak a bude to lepšie, uvidíš. Nastala zmena režimu, takže teraz budem veliť ja a chcela by som poprosiť, keby sa dalo zmeniť stolovanie, že by sme na obedy jedli spolu. A na tie, že vy ste so mnou spokojná, ja sa musím priznať k tomu, že žena všetko, čo napísala, bola pravda. Ja som potreboval postúpiť toto, aby som si uistil, aký som sprostý. Potreboval, aby... Vieš, že ak ona príde domov, tak musíš to isto robiť. Toto isto, jak aj mne. Spolu, nie všetko ty, pozor. Ale proste ty jej, ona tebe, hej? Máte 4 deti. Ja som sedel pred televízorom, ja som nič nerobil, ja som bol lenivý. Teraz viem, čo ona prežívala. Sebareflexia, prešpikovaná sebaľútosťou, sa nečakane zmocnila aj Zuzany. Keď som bola mladá, veľmi som sa zmielila. Pre všetky vám hovorím, bola som medzi skinheadmi. Rasistka? Áno, bola som, ale je mi to ľúto, proste už dlho s tým bojujem, ale ja ten svoj omyl viem a som rada, že som sa sem dostala z jednej strany, lebo dokážem pred celým Slovenskom povedať, ja, Zuzana, som sa zmielila v ľuďoch. Spoznala som krásnu, dobrú rodinu, milú. Proste, prečo ste ma nezačali odsudzovať, že vy ste vyššie a ja som úplne v tej nule? Prečo ste ma nezačali odsudzovať? Lebo Zuzka. Pretože máme srdce. Nastal deň generálneho upratovania. Mariana si nasadila rukavice a pustila sa do práce. Používam gumené rukavice, jak umývam záchod doma. Len na to používame. Budeme premiesňovať postele. Aby si mohla spínkať, Vaneska, aby si mohla spínkať. Nepotrebuje človek luxus alebo čo, ale tú čistotu by mala utrímať, lebo to potrebujú tí deti. A to od ženy záleží strašne, od ženy. Aj Martinové pero, aj zapalovač, aha. Lepera. Svet pod postelami napokon odhalil mnohé praktické prekvapenia. Počúra na plienik. Celá stena sa rozpada. Neviem, čo to robí. Váš zajac bude vonku. Dneska ho vyhodím ven. Ale není tu tak toho veľa. Býva je horšie niekedy. Deti tam dajú všetko možné, nájdete tam, ja neviem, keď mám salámový chleba, tak salám tam nájdete. Maslový chleba. Ako deti. Tieto matrace zrejme ešte nikdy neboli na čerstvom vzduchu. Drina, čo? Ľudia hovoria, že vy ženy to máte ľahké, že? Dve postele som mi zametala, konečná. Dýcham, ako by som maratón behal. Na opačnom konci republiky sa miesto lopoty dejú adrenalínové zábavky. Tak to je odvaha. Ale idem do toho. Ako? Veľký zážitok to je. Jazdila si už niekedy na tom? Nie. Ne, takže teraz prvýkrát. Prvýkrát takto jazdím. Tak vieš čo, ja ťa nechám šoferovať. Zúza, nepridávaj. Pomaličku, krokom. Áno. Keby niečo, tak všetko pust. Áno. Ale Zuzka je dobrá, no. Taká trošku smiešná u toho krčovita, také krčí do toho u má.
Ja som myslela, že proste zdúbkam. Keď oblečiem sa, pôjdem k motorke, že proste utečiem. A ja som neutekla, ešte som aj sama to riadila. Ty kokos. Kým sa Zuzana zabáva, Mariana si plní svoje materské povinnosti, aj s patričným pucungom malého Martina. Nemôžeš toto robiť. Čokoládky papať a potom máš problémy. Tak ako Mariana deň predtým sľúbila, idú sa kupovať rukavice a čapice. V tej zime domova sa deťom určite zídu, len aby im to ocínko nezávidel. Dobre ti je? Toto ti je málo. Pač, rozhodne mi dobrá. Pozrite, koľko stoja. Suma. U Cínových to zatiaľ vyzerá na veľkú večeru v Zuzaninej réžii. Zuzana začína svoje menu dezertom a tým vlastne aj jej menu končí. Veľká večera, veľké fiasko, veľký hlad. Stav žalúdka je zlý. Hlad. Ale chlapi to vyriešili po svojom. Aj na ukrajinských hraniciach, chvala Bohu, funguje donáška. Ale mi nám to nechutnalo. Nemôžeme to zjesť. Ako nie je to úplne také, že sa to nedá, ale nenajem sa z toho. Tak som si objednal také niečo, čo sa z toho najem dokonca. Ešte, že máme si nie takúto dorážkovú službičku. Keď chceš pôjsť so mnou, budeš tu dopapať alebo so mnou? Jo? Potom píť aj Zuzku. Hej, ja idem do svojho. Varíme pizzu. Spoločné stolovanie, takto jednoducho a krátko. My sme na to zvykli takto spolu. Každý má svoje, každý niečo iné pozerá. Rozplynula sa tak aj jediná Zuzanina vízia o spoločnom stravovaní. Viete čo, veľmi som hladný, tak sa pustím do toho. Mariana sa ako taký Ježiško vracia z nákupu. Neskoré Vianoce u Danihelovcov sa môžu začať. Tak, máte pičku, hej, ponožky, rukavičky, teple. Rukavičky, tebe. Aj tebe. Tebe. Počkaj, Maťko. Počkaj, však donesem, dáme do školy, keď máš dole, nie? Vyzeral pekne. A Martin nám opäť ukazuje svoju citlivú dušu. Dobre sú žuvačky. Hej. Hej, no to trochu. Zmenila som názor. Nechala som sa nahovoriť, že proste, aby som vyzerala mladšie, že aj mojej polovičke sa to bude ľúbiť. A prichádza k ďalšej zmene popolúšky z Nového sveta. Tentokrát zmena účesu. Lenže ako na just. Takže není to černá, ale je to borúvka. Wow. Ja za to môžu, bože, no. Však musím mať fialové vlasy. Čože? Iva, ty si šalená, dopichom s tebou. No tak delám si srandu, mama ich kúpila asi. Wow. Ale co, no to bude mi tmavý, takový. Nebude mať tmavý, lebo ona má svetlé vlasy, ona má blond. Na druhej strane by malo byť. Tak asi horší to nemôžeš byť, než to měla. Hold, niektoré pravdy prichádzajú bezprostredne. Končí sa posledný deň zámeny. Nikto sa neteší domov viac ako Mariana, ale jej lúčenie s deťmi je aj srdečné a úprimné. No poď sa, Martinku. Teta už musí domov. Už nebudem tu. Bude vaša mama. Hej? Slušný. Dobre sa učiť a poslúchať rodičov, hej? Daj pusu. Aj ty. A buď slušný, dobre? Hej? Áno. Hej, dobre, daj pusu. Dobre.
Poď, lásko. A ty buď slušnej, ty. Ty to robíš pri ústavy. Furt budú spomínať. Dobre? Hej? Dobro, hej? Dobro. A ľúbim ťa, hej? Ľúbim ti, moja lásko. Ty si maľučka ešte. Ale dneska pôjdeme. No. Ja idem tam, ja mám rodinku doma. Mama je tam. Ďakujem vám. Majte sa, deti. Ahojte. Ahoj. Po týždni prichádza na oboch stranách k slastnému zvítaniu. Lásko moja, moja láska. Už ťa mám doma, už ťa nepustím nikam, nikdy. Kto z koho? Chvíľka napätia? To bolo katastrofa. Ešte som v živote toto ja nevidela. Tí deti, ten bordel, ten smrad. Nejedla som, nepila som tam, ja som nemohla z pohára vypiť vodu. A nerobím šefajnova. Ja som obyčajná žena. Má pravdu. Má Teraz pravdu. budem ja chvíľu, hej? No, a teraz to príde. Ty si chlap. Ja som chlap. Si chlap, ozaj? Áno. Máš rád svoje deti? Áno. Aj svoju ženu? Áno. A v ktorej dobe si zaspal? Čo? Dokázal si zrobiť 4 deti. A takto si ich nechal? Ty si sa prihlásil do zameny manželek? Kvôli finančnej odmene? Nehanbi sa pred celým Slovenskom? Čo si ukázal? Aký si chlap? Toto je tvoja láska k manželke a k deťom? Čo ty chceš dať deťom do budúcnosti? Nič. Čo im chceš dať? Bordel, špínu, smrad, nohy hore, fajčenie? To im chceš dať? Chudoba sa dá ospravedlniť. Aj pochopiť. Ale špina je neospravedliteľná. Rozumieš? Pozri, ako si ju poznal. Pozri, ako som ti ju vrátil. Pozri sa. Vidíš to? A stačilo málo. Veľmi málo a pozri, aká je zmenená. Takže sa prever, chlapče. A zmeň svoj život. Ty si proste lenivý, chápeš? Nej som lenivý, ja by som Si zarobil... lenivý. Ja by som Ja zarobil som ti chcel poskytnúť pracovnú príležitosť u mňa vo firme. Ale vieš čo? To, čo mi povedala manželka, čo som videl ja. Nie. Ja takých ľudí ako ty, to radšej zoberiem 5 Rómov. Rozumieš? 5 Rómov zoberiem. Pozri sa medzi nohy, čo tam máš, pre Boha. Ty nie si baba, ty si chlap. Ja môžem ti ho pochváliť. Robil to všetko on. S deťmi. Super. Hovoril som ti, že ona je baba, ktorá ho prinúti zdvihnúť zadok. No, museli sme dopracovať k tomuto, aby proste ukázal, že vie niečo robiť. Áno, je. Ja som bola na všetko sama. Máš ju rád? Áno. Ale jak? Slovom? Vieš, čo to znamená mať rád? Áno, celým Čo to srdcom. znamená Celým mať rád? srdcom, ľúbiť tú ženu. To není len to. Starať sa, pomáhať jej. No to je A to. to je ono. som ja nerobil. Vieš, to je to. Nerobil som to až tak, jak by si zaslúžila. Jak on dokázal mne pomáhať, tak dokáže aj tebe. A jak nie, tak kopni mu do rici a pošli ho. A sama vychovaj ty deti. Sama. Ja som proste chcela som tu prísť, že postarať o všetko, hej, deti. Ako ten nový manžel, hej. Ale nepodarilo sa mi to, lebo to sa nedá tu. No, a teraz zistíme, ako to bolo naozaj. Pravda podľa Martina. Alebo ti povedia, žijú, každý cigán žije. Taký, chod na Haluník 9.
náš dom porovnať a Ľudník 9. Však z Ľudníku 9, keby som mi ukázal, že poďte sa k nám nasťahovať, tak celý Ľudník 9 by tam išiel bývať. A on povie robotu, ja by som tú robotu ani neprijal. Neprijal by som tú robotu. Lebo už som videl, jak už spúšťal. On keď spúšťal tú sprúžku, ja by som mu povedal, ja ti tú robotu nepríjmem. A prečo? Lebo už vidím, že takto máš nos hore. Ona došla o 10 ráno, ty. Ja už všetko, tam už bolo všetko porobené. Ona len stačila, tá kuchynská linka len takto utrieť mokrou handrou, bym, hotovo, všetko. Keby tam došli prvýkrát, Zuzana, jak sme my došli, keby tam títo došli prvýkrát, oni teraz by povedali, že to je raj. Teraz by povedali, že to je raj. On povedal, že dobre, on sa znuli, ale dostal si príležitosť, že ja tú príležitosť som hľadal a nedostal som ju. Čo sa týka roboty... A to môžem odprisahať na svoje deti, že ja robotu spravím dokonca, alebo keď to neviem, tak sa snažím. Ale oni to nevedia, lebo oni majú na to takto. Rozumieš, lové peniaze majú na to. Nech ide, on povie, Rom ti pomôže, áno, lebo žijete na osade, ale poď ku nám a povedz Bielemu, poď mi pomôcť a kopne do ryti, debel ešte dostaneš aj napiť nakladačku a pôjdeš do spokojný domov. V kuse som robila sama. A v týmto pôjdeme napredu, keď budeme spoločne a spoločnými silami narovnako, nie, že jeden viac, jeden menej, nie, narovnako, tak proste... Jednoducho, nebude to 80 a 20, ale bude to 50 a 50, tak vždy pôjdeme hore, nepôjdeme dole. Teraz som si vyskúšal na vlastnej koži, čo to je. Čo to je? Ja som povedal pred televízorom, keď som sedel a pozeral som to, to by zvládlo. Ne. Každý jeden chlap by šiel do kolen, každý jeden. Kvôli tomu som plakával doma, že čo som ja, jaký som ja hlúpy, že som skôr s týmto nezačal takto pomáhať žene. Na Marianu čaká ešte jedno milé prekvapenie. Moja láska. Božičku môj, chybovalo mi to tie pusinky maličky. Životík môj, mama už nikdy od vás neodíde. Pozri. Aha. Pozri. Jak pozerám. Pozri sa. Toto je. Ahoj. Toto je, koho som ti doniesol. Ahoj. Maťo. Mama naša. Tiskajú Maťko, že plakala za mojej mamina. Ahoj. Ale natož sa. Ja viem, urobíš si toto... Martin, ja viem, urobíš si túto nohu, zavoláš, zistíme, kedy presne, pôjdeš a hneď sa nastúpi do roboty. Proste, aby som nemala 5 detí, ale samozrejme, ako máme 4. Hej, sám, že si sprav... Budem proste... Ty chceš povedať tým, aby som bol sebestačný. Áno. Nebudem tie blbé telenovely pozerať, ale budem... Proste to, čo mi povieš, tak to spravím. No. Takže od dnešného dňa to zmeníme. Mala som aj ja ponaučenie, mal si aj ty. Jednoducho už začneme žiť jak ľudia na úrovni. A my pevne veríme, že sa vám to podarí, lebo nádej umiera posledná. To teraz úplne perfektné. Manžel už konečne začal pomáhať, čo mne sa dlho nepodarilo. Mne to dalo to, že samozrejme, že musím sa viac snažiť, musím viac pomáhať, čo som zmenil, čo pomáham. Veľmi sa zmenil. Jednoducho, jak mi povedal, že proste sa zmení, že nechá ma odísť, jak sme sa stretli, tak odtedy fičí, pomáha mi. Aj tá komunikácia je medzi nami úplne iná, jak bola predtým. Umývam riady, pomáham žene prať, hej, ručne. Robím tie veci, ktoré som nerobil, tak robím. Ja som si zobrala ponaučenie, tiež som rýchlo a nestíhala som potom nič. Teraz sme na to dvaja, takže už je to lepšie.